Čauti! Čauky, ja som Zuzka. Dneska máme takto bubity, ukáž? Mačka. Áno. A takto nerky, nerci nejaké. Poďme vyskúšať najprv píčky. Poďme to dať ako ASMR. 3, 4. Ochutnám to. Perfect. Tak Doplním. moc to nie je chutné, lebo tam je taro. Iu. Že moja babka dala do polievky tarok. Čo tvoja babka dala do polievky tarok? Dobre, teraz chutnáme nercky. Nasypem ti do ruky, podaj sem ruky. Aby sme tam mohla zasypať. On to je červené, zelené. To tam je vidieť. Hej, prepáčte. Aha, minúta už prešla. Tak. Ešte, stop. Dobre, chudaj to. Ochutnám najprv to červené. Je to červené. Dobre to červené a kyslé. Teraz to zelené. A zelené je dobré. Okay. A teraz ochutnám červené. Ale príde sú dobré. Sú kyslé. Ale sa... Prečo tam nie sú guličky, keď to je boba? No, tam nie sú guličky. Hej. Klamu. Klamu. Tomuto dávame 0 bodov z 10. No, 1 z 10 môžeme povedať, lebo keď to bereš, hlutáš, tak to už nie je chutné. Ďalej, červené časti dávame koľko? 5. Ja dávam 6 bodov Počkaj. z 10. A ja. A zelenému dávame... 7. Ja takisto 7. 7 z 10. A spolu ja by som dala Nie som 10. 6. 6 z 10. Ja by som si dala 7 alebo 6 z 10. Obidve. Ale to bobatý 0 z 10. Áno, vôbec nie je chutné. Ty si to Áno. už hovorila, ale... A ešte ja chcem v Kauflande kúpiť, uvaníte čo, do Squid Gameu tie more chrumky, čo vyrezajú. Chápete? Ja som to mala. Ty si to mala? Ona to mala? Kto to mal, dajte like. Keď nás vidíte aspoň. Ono to je aké veľké, pozrite sa. Toto by malo byť aké kyslé, lebo toto je normálne. Je kyslé. Nám sú to baty. Bobatý. Jest toto. Dávam to bobatý. Aj ja. Pomaly zamícham. Aspoň tam budú guličky. Je to chutné? Neviem, tie guličky sú úplne dole. Uveď taské. To si mala rozmiešať ty. Ako? Zoberieš si prst a rozmiešaš. Takto? Áno. Ale ukáž to na kameru, ako to chceš. Ako... Tak to mám nejaké Ja som toho tam dala moc veľa. A tam budeš mať guličky. A teraz tam bude mať guličky. S guličkami je to chutnejšie. Ale ten bobatý vôbec nie je chutný. A čo sme ho kúpili? Mohli by sme kúpiť čokoládu a potom sa dáky černá. Dubajskú čokoládu by sme mohli kúpiť. Moja sestrica ju mala. Takže to bolo vynikajúce. Poďme to vyliať. Na kam? Na vecko. Dobre, a uvidíme, či tam budú tie guličky. Hej. Takže poďme. Ideme to vyliať. A teraz to vylejme. 3, 4. No, tam nie sú žiadne guličky. Do piče. Tam sú guličky. Bože. Ochutnáme ich? Fuj, ako to mali piť? Ako sa to chutí? Ako to tam máme teraz? Ako to chutí? A to by ste kúre mohli vonku vyliať. Ja idem von vyliať. Ona to išla von vyliať. A ja to teraz tu budem ako keby zbierať. Lebo tie guličky, oni proste sú hrozné a ono to nechceme, aby ono to išlo cez do hora, takže necháme to takto. A ona ma tam teraz more volá, nechce kudie ísť, lebo ja dávam preč guličky a také. Prepáčte, že sme také nudné, ale lebo chceme spať.
Asi to nedám na YouTube. Neviem, keď sa nám všetko podali, tak dám to na YouTube. Neviem, čo mám vám hovoriť, lebo je mi ľúda. A toto len dám preč a môžem to vyhodiť. A vyhodila som to. Potom čučničky tam dám. Ja to idem von vyliať.